pochopil, Musk ešte v podstate povedal, že OpenAI drží palce na ich vlastnej ceste, ale vyjadril veľkú skepsu ohľadom toho, že či to dokážu dotiahnuť tam, kam plánujú, a bol skeptický ohľadom úspechu OpenAI. Lenže postupne sme sa dostali do roku 2022 a 2023, kedy začal ChatGPT od OpenAI žať obrovský úspech a v podstate spravil tú veľkú revolúciu v oblasti umelej inteligencie, a ako by to Muskovi začalo vadiť, a najprv teda založil vlastnú spoločnosť, novú spoločnosť XAI, ktorá vyzerá to tak, že patrí pod Twitter, respektíve Xko, ktorá má teda za cieľ vybudovať nejakú konkurenciu pre OpenAI, a teraz najnovšie, možno aj kvôli tomu, že ten vývoj v tej Muskovej AI firme nenapreduje možno až tak rýchlo, ako si to on sám predstavuje, teraz sa rozhodol dokonca OpenAI žalovať. Z môjho uhla pohľadu ale teda to pôsobí tak, že Musk zbytočne plytvá svojou energiou na veci, v ktorých na prvý pohľad minimálne ťahá za kratší koniec povrazu. Ja sám by som bol nerad, keby tam míňal svoju energiu namiesto toho, aby sa špecializoval práve na veci, ktoré my chceme vidieť, ako je teda vývoj tých autonómnych vozidiel Tesla, ako je pokrok v prípade napríklad toho humanoida Optimus, alebo aspoň čo mne je srdcu najbližšie, aby sa venoval čoraz viac alebo viac pozornosti venoval spoločnosti SpaceX, ktorá naozaj robí obdivuhodné veci, pokiaľ ide o vesmírne lety. Ak bude míňať svoju energiu na takéto veci, je to podľa mňa absolútne zbytočné a kontraproduktívne, takže hádam, že sa Elon trošku dá dokopy a nebude sa strapňovať skrz tieto veci, ale skôr dúfam, že nájde spoločnú reč so Samom Altmanom a toto pôjde proste bokom. Kľudne komentujte dole pod videom v komentároch, čo si o tom myslíte vy, na koho strane je podľa vás pravda. Poďme teraz ale späť k AI nástrojom. Mám tu pre vás jeden tip: ak používate viaceré chatboty, tak môžete navštíviť stránku s názvom chatbot.ui.com. Ono to funguje tak, že keď tam vlastne poskytnete svoje APIčka k všetkým tým AI nástrojom, tak môžete mať vlastne všetko pod jednou strechou, čiže môžete testovať Mistral, Groka, Claude 3, ChatGPT, Gemini Advanced a tak ďalej, a môžete medzi vlastne tými chatbotmi si preklikávať a treba ich aj testovať, alebo na jednom mieste ich budete mať teda zoradených vedľa seba, a keď už budete dostatočne skúsení, budete vedieť, na ktorý prípad použitia ktorého chatbota použiť, a teda nebudete musieť navštevovať rôzne zdroje, ale budete to mať všetko na jednom mieste. Celkom zaujímavá vychytávka, hlavne pre tých, ktorí to naozaj teda aktívne používajú viacero tých chatbotov. Pre nás opäť platí to obmedzenie, že rovnako ako ku Claude 3, tak ani napríklad ku Grokovi od X nemáme zatiaľ prístup, ak teda nepoužijeme nejaké to VPN-ko. Osobitne by som vám chcel odporúčiť, aby ste si vyskúšali Ideogram. Je to nástroj na generovanie obrázkov pomocou umelej inteligencie, čiže ho radíme do takej tej kategórie ako je DALL-E, Midjourney a tak ďalej, ale tento Ideogram sa mi páči čím ďalej tým viac. Ja som tuším, že už aj minulý týždeň vravel, že Ideogram veľmi pekne pracuje aj s textom, a len pre ukážku, toto sú obrázky, ktoré som vygeneroval ja pre moje potreby, napríklad aj s týmto krásnym vygenerovaným textom To the Moon na tejto rakete, alebo tunak s textom ATH v nových papieroch, presne podľa toho, aké inštrukcie som zadal Ideogramu, rovnako ako toto ATH, ktoré som chcel mať taktiež na rakete vedľa loga Bitcoinu, alebo tento krásne nakreslený text S&P 500 na Bíkovi. Myslím si, že Ideogram si rozhodne zaslúži vašu pozornosť, a super na ňom je to, že si ho môžete vyskúšať úplne zadarmo. Dokážete napísať 25 promptov denne úplne zadarmo a môžete si ten obrázok rovno potom stiahnuť v dostatočne veľkom rozlíšení, a ak vám to nebude stačiť, môžete už prejsť na ďalšie platené plány, ktoré sú však podľa mňa za celkom pekné peniaze. Čiže ak potrebujete generovať naozaj absolútne špičkové realistické obrázky, stále platí, že Midjourney je topka, ale tento Ideogram je minimálne podľa mňa konkurencieschopný pre DALL-E 3 od ChatGPT, alebo teda od firmy OpenAI. Čiže minimálne testujte na webe ideogram.ai. Ak chcete byť, pokiaľ ide o AI naozaj v obraze, tradične vám odporúčam, aby ste sa pridali aj na Patreonu. Chat zaujalo ma AI za nízky mesačný poplatok, len 5 eur. Okrem toho, že tým získate prístup ku všetkým bonusovým videám, ktoré dávam sem na YouTube, aj na Patreon, ide predovšetkým o návody k nástrojom, ktoré ja považujem za dôležité. Získate tým aj prístup na Discord účet zaujalo ma AI, kde môžete sledovať aj pravidelne aktualizované novinky zo sveta AI textovou formou, alebo záložku tipy na nástroje AI, ktorú pravidelne doplňam o ďalšie nástroje, ktoré upútali moju pozornosť. No a okrem toho je samozrejme výhodou to, že môžeme sa medzi sebou aj priamo takto baviť na Discorde. Takže
príďte na Patreon, patreon.com/zaujalo ma AI. Teraz vám možno padne sánka, generovanie hudby pomocou umelej inteligencie sa naozaj posúva na úžasnú úroveň. Teraz vám pustím zhruba 38-sekundové video a všimnite si trebárs aj pohľad tohto chlapca na to, akú krásnu hudbu dokázala vygenerovať umelá inteligencia od Suno. Suno je rozhodne jedna z vecí, ktoré plánujem v dohľadnej dobe otestovať a prípadne k tomu natočiť aj prémiové bonusové video pre členov Patreonu. Takže teraz si vypočujte tento krásny hudobný počin. Wow. Toto je AI. 100% vygenerované AI. Wow. Poďme späť k firme OpenAI.